v službách Bielska-Biala. Meký center a výborná hlavička, je z toho gól! 6. minúta, Milan Škriniar. Našim dokonale vyšla štandardka napriek tomu, že Nóri majú v obrane poriadne výšavy, teraz prepadli pri tejto štandardke, konkrétne zaspal Ruben Gabrielsen, hráč Molde, ktorý nechal hlavičkovať Milana Škriniara. Kramerov nákop, okamžite dvaja hráči v modrých dresoch štartovali do Svenssona. Nóri opäť robia chybu, tentoraz už by to mohli naši potrestať a darí sa to. Matúš Bero. Toto bol základ celej situácie, potom Matúš Bero dohrával súboj, išiel do lopty, aj keď nemal ďalej ako hostujúci stoper. A v koncovke bol mimoriadne nekompromisný. Skvelý prvý polčas našich. 4 gólové šance, 2 góly. Center na zadnú žrteľ, ako to avizovali naši, ale zaspali. Prichádza odpoveď hostujúceho tímu, o ktorú sa postaral Stefan Strandberg, hráč Rosenborgu Trondheim, ktorého nepokryli naši chlapci na zadnej žrdi. Do vzduchu síce letel, ak sa nemýlim, Martin Valient, ale loptu nezasiahol. A žiaľ pre našich Stefan Strandberg vykresáva iskierku nádeje. Poslal Mihalík. Dobrý center, tam je úplne voľný Martin Valient! Hovorí sa, aké požičaj, také vráť. Naši sa tohto známeho hesla držia v zápase s Nórskom. Tretia modrá radosť na štadióne v Mijave. Martin Valient a jeho úspešná premiéra v 21. Šíš. Výkovná lopta a je to gól! Muž, ktorý to všetko gólovo začal, pridáva bodku. Milan Škriniar 4-1. Ako cez kopírák z úvodu zápasu. Škriniara nechali hostujúci hráči lavičkovať a ten si to vychutnal. V minulej kvalifikácii mal kapitánsku pásku na svojom rukáve Richard Lásik.